Bojové rybárske či záchranárske lode a poprvýkrát aj parníky mali možnosť návštevníci obdivovať na modelárskej súťaži s názvom Galánska kotva. Jubilejný 10. ročník prilákal množstvo súťažiacich nielen zo Slovenska. Modelársky klub Delfín zorganizoval tradičnú lodnomodelársku súťaž Galánska kotva. Nadšenci tohto netradičného koníčka sa v Galante stretli už po 10. krát. Je to súťaž makiet lodí, to znamená lodí postavených podľa skutočných plánov. A tento rok máme aj takú špeciálnu kategóriu parníkov. To znamená, maketa lode musí byť poháňaná s párnym strojom. V horúcom počasí sa na vodnej ploche predstavilo niekoľko desiatok rôznych lodí, ktoré súťažili v troch kategóriách. Máme tu bojky v tvare trojuholníka, ktoré musí v určenom časovom limite súťažiaci prejsť, nesmie sa dotknúť bojky, musí aj zacúvať a takisto sa nesmie dotknúť pri tomto parkovaní. Za každý dotyk je trestný bod. Kto má najmenej trestných bodov, ten vyhráva. Súťaž som pritiahla 30 modelárov zo Slovenska a Maďarska, ktorí sem priniesli lode bojové, záchranárske, rybárske a mnohé ďalšie. Je to holandský hliadkový čln, vlastne pobrežná stráž. Stával som ju asi 2 roky zhruba. Samozrejme, že nie stále. Sa to robí po večeroch vo voľných chvíľach. Je to mašinka na paru. Toto je zásobník plynu. Tu je regulátor tlaku plynu. Tu meriam, aký tam ide tlak do horáku. Tu je horák, tu je kotol. Tu je dom, v ktorom sa sústreduje para, odtiaľ ide para zasa cez horák až dozadu a do stroja. Roztočí sa vrtula a pláva. Medzi súťažiacimi sme objavili aj mladých nadšencov modelárstva. Akú máš ty loď a ako dlho si ju pripravoval? Ruský remorker a približne pol roka s ujam. Čo ťa na tom najviac baví? Je to také zaujímavé, zábavný šport a málo ľudí ho robí. Je to remorker a jazdím s ňou asi už 2 roky. Začalo ma to baviť, keď mi to predstavilo moje ujo. Súčasťou celodenného programu boli aj ukážky automobilov a tankov, ktoré postavili všestranní modelári z domáceho klubu. Diváci najmä mohli vidieť, čo dokážu nielen moderné, ale aj historické tanky. Martina Bešírová, Televízia Krém.